Rokovania o Iráne sa definitívne dostali do slepej uličky a Donald Trump je z toho zúrivý a plánuje novú fázu vojny. Irán v nedeľu neskoro večer predložil protinávrh v reakcii na plán mierovej dohody USA, ktorý americký prezident predstavil pred týždňom. Návrh Iránu však nevyhovoval prezidentovi Donaldovi Trumpovi, ktorý označil iránsky projekt za absolútne nepriateľný. A už zdroje uvádzajú, že Irán zjavne zahráva sa s Donaldom Trumpom, keďže opäť navrhol predložiť otázku jadrového programu a čiastočného odovzdania iránskeho vysoko obohateného uránu tretej krajine. Už na samostatných 30 dní rokovaní. To znamená, že hovorí, poďme najprv zastaviť vojnu a potom niekedy prediskutujeme jadrový program. Ale to ešte nie je to najdôležitejšie. Irán teraz žiada od Donalda Trumpa peniaze za otvorenie Hormuzského prielivu. A žiada, aby mu nielen kompenzovali škody, ale aby v skutočnosti uznali, že Hormuzský prieliv je teraz územím Iránu. Volám sa Alexej Pečí, poďme túto tému spolu prediskutovať. Ale skôr než začneme, poprosím vás, aby ste sa prihlásili na odber tohto YouTube kanála. Dali tomuto videu like a napísali akýkoľvek komentár pod toto video. Veľmi to pomôže pri propagácii obsahu na YouTube. Budem vám za to vďačný. Okrem toho sa prihláste na odber môjho telegramového kanála Pečí News. Odkaz naň nájdete v popise tohto videa. Tam zverejňujeme aktuálne správy, ako prichádzajú. Takže teraz prejdime k téme. Predtým Irán konečne odpovedal na mierový návrh Donalda Trumpa zo 14 bodov. Ale táto odpoveď Trumpa neohromila. Dokonca ho ešte viac nahnevala. Na svojej sociálnej sieti True Social napísal, citujem: Práve som sa oboznámil s odpoveďou tzv. Zástupcov Iránu. Nepáči sa mi to. Je to úplne nepriateľné. Zaujímavé je, že Trump ich teraz nazýva tzv. Zástupcami, pretože ešte včera hovoril, že dohoda je už takmer pripravená. Ale americký minister zahraničných vecí Marco Rubio vyhlásil, že títo politickí zástupcovia Iránu nerobia žiadne rozhodnutia. A všetky rozhodnutia prijíma Zbor strážcov islamskej revolúcie. Ale čo také vlastne Irán požadoval, že je to pre Trumpa úplne nepriateľné? Ide o to, že Irán sa zameral na ukončenie vojny, vrátane vojny v Libanone, aby Izrael nepokračoval vo vojne proti Hizbaláhu, aj napriek tomu, že nebol odzbrojený. Teherán opäť požaduje kompenzácie za vojenské škody, ktoré tam dosahujú miliardy dolárov. A trvá na suverenite Iránu nad Hormuzským prielivom. Jednoducho povedané, Irán hovorí: uznajte, že celý Hormuzský prieliv už nie sú medzinárodné vody, ale je to naše iránske územie. A preto každé plavidlo, ktoré bude prechádzať týmto prielivom, je povinné nám platiť peniaze, pretože prechádza cez naše územie. To znamená, že ide o návrat do situácie na začiatku prímeria pred mesiacom. Irán tiež vyzval USA, aby ukončili námornú blokádu, zaručili, že nedôjde k ďalším útokom, teda poskytli bezpečnostné záruky, zrušili sankcie a zrušili zákaz predaja iránskej ropy. USA oficiálne, pripomínam, nezverejnili svoje návrhy, ale podľa médií ide o iránsky memorandum o porozumení zo 14 bodov, ktorý môže otvoriť cestu k rokovaniam o iránskom jadrovom programe. Režim prímeria, ktorý má napomôcť rokovaniam o ukončení vojny, sa vo všeobecnosti dodržiava, no v regióne naďalej prebieha výmena úderov, hoci ich počet je relatívne malý. Irán naďalej blokuje Hormuzský prieliv, čo ďalej tlačí na rast svetových cien ropy a po odpovedi Iránu ropa opäť mizne. USA zosilňujú blokádu iránskych prístavov, snažia sa vyvinúť tlak na Teherán a dosiahnuť súhlas s ich podmienkami. No poďme si to tu trochu rozobrať na drobné. Najprv, čo vlastne navrhoval Donald Trump? Trumpov plán sa zmestí na jednu stránku a pozostáva zo 14 bodov. Washington navrhuje Iránu, aby sa zaviazal ukončiť obohacovanie uránu. USA na oplatku súhlasia so zrušením sankcií a odblokovaním. Miliardy zamrožených iránskych денег. Obe strany tiež zrušia obmedzenia na tranzit cez Hormuzský prieliv. Na oplatku Irán posiela USA svoj mierový návrh, ktorý má tiež 14 bodov. Toto už všetko vyzerá ako nejaký cirkus. To znamená, že ide len o výmenu papierov a nič viac. Napriek tomu podľa údajov Tasnim, iránske úrady navrhujú ukončiť konflikt na všetkých frontoch
a dohodnúť sa na fungovaní Hormuzského prielivu. Keď hovoríme o všetkých frontoch, znamená to, že Irán požaduje zachovať svoje proxy sily, napríklad v Libanone Hizballah, v pásme Gazy Hamas, v Jemene Húsijov, v Iraku tzv. Os odporu a ďalej. Zároveň Teherán navrhol USA, aby na rokovania o osude Hormuzského prielivu vyčlenili najviac 1 mesiac. A až po uplynutí tohto mesiaca prešli k diskusii o jadrovom programe. Teherán tiež vyhlásil, že výsledkom dohody by malo byť ukončenie vojny Izraela proti libanonskej skupine Hizballah. A v nedeľu iránsky prezident Masud Pezeškian okomentoval rokovania so Spojenými štátmi americkými. Samozrejme priamo nespomenul americké návrhy, ale napísal, citujem: Nikdy neskloníme hlavy pred nepriateľom. Ak ide o dialog alebo rokovania, to neznamená kapituláciu alebo ústup. Okrem toho v Teheráne vyhlásili, že prelomia americkú blokádu a nedovolia realizáciu plánu Donalda Trumpa na odblokovanie Hormuzského prielivu vojenskou cestou. Predstaviteľ ozbrojených síl Iránu Mohammad Akramínia vyhlásil, že lode prechádzajúce cez Hormuzský prieliv budú čeliť vážnym následkom, ak svoje kroky vopred nekoordinujú z Teheránu. Podľa jeho slov Američania, citujem, nikdy nebudú schopní vytvoriť v tejto obrovskej oblasti na severe Indického oceánu skutočnú blokádu len tým, že ju zaplavia svojimi loďami. Napriek tomu si USA stále udržiavajú významnú vojenskú prítomnosť v Perskom zálive. Ich základne sa nachádzajú v Katare, Bahrajne, Kuvajte, Spojených arabských emirátoch, Saudskej Arábii a dokonca dodnes aj v Ománe. No a to nehovoriac o tých vojenských lodiach, ktoré sa nachádzajú v regióne. Medzi tým naďalej prichádzajú správy o nedeľných útokoch, ktoré Irán predsa len vykonáva na lode a krajiny regiónu, ktoré sú spojencami USA. V nedeľu britské centrum námorných obchodných operácií, ktoré sleduje medzinárodné námorné trasy, oznámilo, že približne 43 km severovýchodne od Kataru bol neznámym strelivom zasiahnutý suchonákladná loď. Na palube vnikol menší požiar, avšak nikto neutrpel zranenia. Neskôr agentúra Fars, čo je iránska agentúra, s odvolaním sa na zdroj uviedla, že loď, citujem, plávala pod americkou vlajkou a patrila USA. No, teda Irán v podstate priznal, že to bol on, kto zaútočil na túto loď. Okrem toho v nedeľu Kuvajt oznámil, že do jeho vzdušného priestoru vstúpili drony a armáda krajiny tento problém vyriešila. O niekoľko hodín neskôr Spojené arabské emiráty oznámili, že ich systémy protivzdušnej obrany. A tu je vhodné si pripomenúť, ako 6. mája Donald Trump napísal na svojej sociálnej sieti Truth Social, že ak Irán nepristúpi na jeho dohodu, začnú sa bombardovania. A žiaľ, budú oveľa rozsiahlejšie a intenzívnejšie ako predtým. Takéto vyhlásenie Trump urobil pred týždňom. Irán už na jeho dohodu odpovedal. A nie, nesúhlasil. Tu dám 3 bodky. Váš názor, vaše závery píšte do komentárov pod týmto videom. Prihláste sa na odber kanála, stlačte zvonček a nezabudnite dať like. Ak chcete podporiť prácu tohto YouTube kanála, môžete tak urobiť akýmkoľvek darom cez odkazy a údaje v popise tohto videa. Alebo naskenujte QR kód na vašich obrazovkách. Budem vďačný za akúkoľvek vašu podporu. To je všetko. Dávajte na seba pozor. Majte sa. Dovidenia.